Máme to začiatok roku a to neznamená nič iné ako to, že niektorých z vás, prípadne vaše decká, čaká čo? Polročné vysvedčenie. Pokémon Company myslím, že každý rok vydáva nejaké veci, ktoré sú tak nejak v spojitosti so školou. Vždycky na začiatku roku sa vydáva kufríček Back to School, ktorý obsahuje nejaké boostre, nálepky, nejaký proste album a neviem síce úplne, akú to má spojitosť so školou, ale oni to tak proste prezentujú. V každom prípade ten kufríček, ktorý mám ja tu aktuálne, nie je vyslovene ten Back to School, ale jedná sa v podstate o totožný produkt, akurát sú v ňom iné boostre a je proste s inými Pokémonmi, v tomto prípade je na ňom Charizard. A okrem iného vydáva teda samozrejme aj penál s motivom nejakého Pokémona, v tomto prípade je to Pikachu a samozrejme obdarovaného fanúšika Pokémonov poteší hlavne tým, že vo vnútri sa nachádzajú aj 2 alebo 3 boostre. Obidva tieto produkty patria k takým cenovo dostupnejším. Myslím, že tento kufríček sa predáva v čiastke okolo 700 korún a tento peračník tak do 300. By som povedal, v akcii možno, že 250. Tieto dva produkty pre toto video venoval e-shop a kamenná predajňa Alola a v prípade, že by ste u nich chceli urobiť nákup, nezabudnite použiť promokód Pokégram a získate nejakú zľavu. Tak poďme sa pozrieť teda, čo sa v daných produktoch nachádza a či sú potenciálne ideálnym darčekom za vysvedčenie alebo aj nie. Začneme teda tým lacnejším a dostupnejším. Osobne si myslím, že nemal by byť asi problém pre nikoho potenciálne kúpiť nejaký takýto darček za cenu proste 250, prípadne 300 korún, lebo nebudeme si klamať, dieťa je relatívne finančne drahá záležitosť, takže potešiť ho, ak je fanúšik Pokémonov, nemusí byť proste takúto čiastku na škodu. Ako vidíme, tak vlastne v samotnom tom penále, ktorý je plechový, docela pekný, sa nachádzajú 2 boostre. Normálna cena za jeden takýto booster je tak okolo 100 až 130 korún, takže v podstate máte plechový penál zdarma. Rovno sa môžeme zároveň pozrieť aj na obsah. Takže prvý booster je zo série Paldia Evolve, Shinx, Nimble, Massive, Slugcot, Knucklestuck, Snowy Mountain, Corvisquire, Charcadet, a máme tu aspoň nejaký pekný full art a Baxcalibura. Takže určite poteší. Prejdeme na druhý booster. V tomto prípade sa jedná o základný set Scarlet and Violet. Energiu, Toadschoola, Sandil, Houndoom, Fidough, Tachban, Tatsugiri, Scovillain, Fortress, Breloom a Iron Threads X. Takže mali sme 2 hity, nie nejaké extra hodnotné, ale určite poteší. Poďme sa teda pozrieť na ten hodnotnejší produkt. Ako som spomínal, tak tento je v hodnote, dajme tomu, okolo 700 korún. S kódom Pokégram na Alola.cz samozrejme trochu lacnejšie. Tak, podľa balenia by to malo obsahovať aj nejaké promokartičky, v tomto prípade Maškarády, Skeledirga a Quaxavela, 6 boostrov a much more. Takže sa poďme teda pozrieť, čo tam teda je. Tak spracované je doslova pekné, ako vidíme, tu sú teda tie samotné kartičky. Samotné kartičky, je tu ešte aj minca na hádzanie, v prípade, že hráte hru a nepoužívate na to kocku. Tu máme teda tie samotné boostre, malo by ich byť teda 6, do série Scarlet and Violet. Tak, ako vidíme tam Paradox Rift, Obsidian Flames, Paldia Evolve, ďalší Paradox Rift, Obsidian, Paldia Evolve, takže po 2 z každého. Tuto, ako vidíme, sa nachádzajú nálepky. Jedna relatívne veľká nálepka Charizarda z Obsidian Flames. Je to teda tá Terra verzia. Vidíme ďalšie nálepky. Ďalšie nálepky Quaxvela, Skeledirgeho a Maškarády. A tu sa nachádza teda obal. Maličký obal, do ktorého si môžeme odkladať kartičky, ktoré potenciálne nájdeme v tých boostroch. Okrem toho sa tu už nič iné nenachádza, ale plechovka vyzerá byť docela pekná, ako niečo do nej určite zabalíte. Asi môžete zobrať teda aj do školy.
Poďme sa teda pozrieť, čo sa nachádza v daných boostroch. Takže teda 3, tak začneme teda s Paradoxmi. Paradox je aktuálne jedna z mojich obľúbených sérií, pretože hoci tam nie sú úplne hodnotné kartičky, tak ak náhodou hráte hru, tak sa dajú z nich vyskladať docela zaujímavé herné balíčky. Tak uvidíme, čo tu budeme mať. Nakli ho a máme tam niečo? A nie, máme tam iba holo. Takže môžeme ísť na ďalší Paradox. Jedna vodná energia, Little Trubbish, Gimme Gold, Biglet, Snorlax Doll, Tinkatoon, Tatsugiri, Vanillish, Miltank a zase len holo. Nevadí, máme tam ďalšie 4 boostre. Samozrejme, ak zbierame kartičky a kupujeme si boostre proste pravidelne, tak vieme, že proste s tými boostrami je to vždycky taký akože pokus omyl, niekedy kúpite ich 10, nenájdete tam nič, inokedy kúpite jeden a máte tam kartu za pár tisíc. Ak náhodou neviete, ako zistíte hodnotu kariet, natočil som k tomu video, ktoré určite nájdete v popisku, prípadne na konci tohto videa. Trvá len 2 minúty a môže vám potenciálne zachrániť množstvo peňazí, pretože som neraz zažil na rôznych akciách, že deti sa snažili medzi sebou povymieňať kartičky dosť nevýhodne, pretože videli, že kamarát má trebárs nejakú zlatú a tá zlatá v lepšom prípade nebola falošná, hoci tie zlaté karty sú veľmi často proste falošné, ale nemala rozhodne takú hodnotu ako to, čo dané dieťa chcelo vlastne vymeniť. Umbreon, Gloom, Shackle, Palafin zase iba holo. Takže idem ďalej. Energia, Kiddy, Shinx, Pikachu, Slackoth, Knucklestuck, Corvisquire, Jet Energy, Gotil, Hoppip a Slacking. Takže zase nič, máme tam iba holo. Tak a máme tu Last Pack Magic, snáď uvidíme. Energiu, Superrod, Love Disc, Snorbird, Fletchling, Primeape, Mismagius, Bramblegast, Farigiraf, Hydreigon a máme tu jedno EX, takže je tu jeden hit, nie je moc hodnotný, ale samozrejme poteší. Tak ste to videli, môžete sa rozhodnúť sami. Oplatí sa kúpiť toto buď pre seba, alebo proste pre deti za vysvedčenie. Je to relatívne cenovo dostupný darček, podľa mňa určite poteší. Pravím, za 300 korún minimálne takýto peračník, prečo nie, pre fanúšika Pokémonov. Tak to bolo pre dnešok všetko. Ak si chcete pozrieť nejaké iné videá, otvárania iných produktov, určite ich nájdete pripnuté niekde tu v rámci tohto videa. Určite nezabudnite dať like a odber a vidíme sa na budúce. Čus.